Politici už voličom dávkujú sľuby. Slovensko je naplno v predvolebnej kampani. Bude ešte ostrejšia? Prinesie viac konfliktov alebo naopak momentov spolupráce? Čo hovorí aktuálny exkluzívny prieskum verejnej mienky? A nielen na to sa budem pýtať predsedu Mostu Híd Bélu Bugára a v premiére aj predsedu strany Za ľudí Andreja Kisku. Na hrane. Dnes o 21:50 na Jojke.